ešte taká nehmotná. Taká, že je to také celé neuchopiteľné, také ste víla. Ja? Dobre ste si vybrali. No nie, ja. Si istá. Dobre. Ste Emka taká, že aj nie ste. Že taká hop, hop, hop. Ako ja hovorím, idem, idem, spáňem. Zuzka, teraz... si, takto, si ochotná podrobiť sa aj dýchovej skúške teraz? Jasné. Láska, Ivory. Alebo počkáme na krv rovno. Akože. Berme radšej tú krv. To je čo toto? Sa vám udruje, ale keď príde na vás rád, horko zaplatíte. Uvidíme.